Ľudská pozornosť je veľmi vzácna komodita. Dnes viac ako kedykoľvek predtým. Je náročné si ju získať a je náročné si ju udržať. Zlá správa je, že si ju nemôžeme nárokovať. Dobrá správa je, že si pozornosť môžeme zaslúžiť. Speak Up začína od prvej minúty, pretože prvá vec, ktorú s vami budeme robiť, bude, že sa postavíte pred ľudí a budete niečo rozprávať. Tak ako ešte nikto sa nikdy nenaučil plávať bez toho, aby namočil palec do vody, tak sa ešte nikto nenaučil rečiť tým, že by sme mu niečo prečítali alebo odprezentovali s PowerPointom. Preto na Speak Up vás čaká veľa tréningu. Počas týchto 3 dní budete dosť pravdepodobne mimo zóny komfortu. Ale bude vás to hrozne baviť. Veľa sa smejeme, nebudete vedieť koľko hodín, nebudete chcieť odísť domov. Myslím si, že je to tým, že Speak Up naozaj nie je školenie prezentačných zručností. Je to proces, v ktorom sa reálne meníte na silnejšieho rečníka. Dobrá prezentácia nevyhnutne potrebuje mať vysokú pridanú hodnotu. Som presvedčený, že každý z nás má čo povedať. Tu vás naučíme aj ako. Ako povedať veci a myšlienky tak, aby ste vedeli presvedčiť a zapáliť aj ostatných. Na Speak Upe preberáme zodpovednosť za výsledok. To znamená, že vás tam neposadíme a nečakáme alibisticky, čo sa na vás nalepí a že je na vás, čo si z toho vezmete. Pracujeme s vami veľmi osobne a veľmi dôkladne, veľmi intenzívne, tak aby na konci 3 dní váš pokrok bol viditeľný, aby bol hmatateľný, aby bol citeľný, aby bol počuť. A veľmi sa mi páči, akú spätnú väzbu si potom dávajú po záverečných rečiach. Áno, na jednej strane oceňujú progres, čo sa týka hlasu, giest a postoja, ale najdôležitejší je tam ten celkový dojem, ktorý ten rečník zanecháva. A padajú tam veci ako fakt si v tom bola silná, alebo keby si bol môj šéf, tak za tebou idem, nasledujem ťa. A to je podľa mňa to najdôležitejšie. Dojem, ktorý ten rečník zanechá. Prirodzene dobrí sme práve v tom, čo máme radi. A práve preto súčasťou dobrého rečníka je to, že má k tomu pozitívny vzťah. Že to má rád. Takže keď prídete na Speak Up a zdanlivo budeme pracovať na vašich prezentačných zručnostiach, môžete si byť istí, že zároveň pracujete na svojej sebadôvere, že zároveň spoznávate seba samých lepšie, zisťujete, kto vlastne ste, čo si naozaj myslíte a dávate to najavo nahlas. A táto kombinácia je podľa mňa úplne magická. To je jednoduchý spôsob, ako sa do rečnenia zamilovať. Sú to 3 neskutočné dni, 2 noci, ktoré vám nedajú spávať, v jednom brutálnom zážitku. Tešíme sa na vás.